Bonjour à tous. Donc je commence ma lecture par un problème que j'ai montré il y a 2 ans ici. Takže prednáška začína jednou úlohou, ktorá tu už bola ukázaná pred 2 rokmi, práve v rámci tej prednášky, ktorú mal Belarus. Et ce problème que je vous ai montré il y a 2 ans, j'avais déjà dans l'idée d'organiser un concours thématique là-dessus. A vlastne na tému tejto úlohy, ktorú vlastne ukázal pred tými 2 rokmi, tak zorganizoval už aj tematickú súťaž. Donc une année après, à Ostroda, ce problème-là était l'exemple du concours thématique. Takže vlastne minulý rok v Ostrode na tom kongrese bola táto úloha tematickým príkladom na tematický turnaj, ktorý tam Abdelaziz zorganizoval. Alors ce problème-là était un exercice il y a 2 ans ici à Marianka. Un exercice, this problem, zero position. After I add half move, et la position est devenue en 2,5. Takže vlastne pred tými 2 rokmi, keď si spomínate, tak témou bolo vlastne odstraňovanie dvojníkov a podobných škaredých vecí, pridávanie nejakých poľťahov, a toto bolo vlastne pôvodne ako také cvičenie, že bola to zero pozícia a keď sa tam pridal ten poľťah, tak sa vlastne z toho stala pekná úloha doma riešenia. Alors, dans cette position-là, vous voyez vert et bleu, blue et green. Takže vidíme tam zeleného a bieleho jazdca, zeleného a modrého jazdca v tom zápise riešenia. On a déjà l'intitulé de la lecture. Pardon? Title lecture. A vlastne titulok celej prednášky je Reciprocal and cycle of peace. A recipročné a cyklické vzťahy medzi kameňmi. Ten Ostroda. Takže návrh je, aby sa to volalo, že téma Ostroda. Alors, il y a une pièce blanche joue au premier coup et dans la seconde phase, elle joue au dernier coup. Takže idea je taká, že vlastne biely kameň v jednej fáze hrá v prvom ťahu a v druhej fáze hrá v poslednom ťahu. Čiže napríklad ten jazdec z G4 v jednom riešení začína jazdec F2 a v inom riešení dáva mat na hepe. Et avec la condition, elle joue pas au deuxième coup. A podmienka je, že vlastne neťahajú v druhom ťahu toho riešenia. Vlastne iba v prvom a v poslednom. L'idea is very simple, but takže idea je jednoduchá, ale teda uvidíme, čo z nej vylezie. okay, we can show the solution. Môžeme si pozrieť riešenie, máme čas. Cavalier, knight F2. 6. Two. Take. Vieš to dobre, nie? Zakúde vežu. Knight B6. Aj na Mat model. s modelovým matom. Tak druhé riešenie. Knight H7. Bishop. Take. A tu je zase druhý modelový mat. A teraz. Alors, in Ostroda, quand j'ai proposé ce thème,
j'ai demandé just two half tribbles. A v Ostrode vlastne pri vypísaní toho turnaja bolo vyslovene povedané, že to má byť pomocný mať 2,5 tým alebo tretím ťahom. Alors maintenant, je pense que ce n'est pas le bon choix. Ale teraz si myslím, že to nebola úplne dobrá voľba. Parce que j'ai exclu les maths aidés en deux coups et les longs. Lebo to vlastne zlimitovali iba na trojťahovú bielú akciu, ale znemožnil vtedy stavať dvojťahové alebo dlhšie. Alors, dans le thème d'Ostroda, j'ai aussi exclu deux thématiques, les captures et les répétitions. Takže vlastne vtedy, keď bol vypísaný ten turnaj, tak zároveň tam bolo aj také obmedzenia dve, že biele kamene sa nesmú brať, tie tematické, a zároveň, že by tam sa nemali opakovať biele ťahy, aby to nebolo takým spôsobom monotónne. Alors, le bannissement des répétitions, exclusion de répétitions, c'était un bon choix, c'était une bonne option. L'exclusion des captures, c'était pour éviter Zilahi cyclique. Je pense que c'était une idée très exploitée. Takže vlastne ten dôvod, pre ktorý boli tieto dve veci, tie obmedzenia zvolené, boli, že vlastne to opakovanie ťahov, aby sa vlastne odstránila taká nejaká monotónnosť, ako som už povedal, a to bráni zase kvôli tomu, aby tam nebolo zbytočne veľa zilahijov, ktoré boli pomerne už preskladané, aby sa zabránilo tomu, aby sa chodilo do známych dôvod. Ok. Alors, la définition de l'idée. Donc, la définition reste inchangée. Takže definícia teraz tej idei ako takej. Just two, deux choses. Élargissement, to and move. Čiže, áno, čiže vlastne v tej definícii, oproti tomu, čo bolo na tom tematickom turnaji, tak sa vlastne zmenilo to, že idea môže byť definovaná v podstate v akékoľvek dĺžke, dvoch alebo viac ťahov bielých, až do dôvodného počtu. A tretia podmienka bola nejakým spôsobom ujasnená. Et troisième condition, elle est plus claire. Donc, deux pistes A et B doivent effectuer first move and the last move. Takže sa to týkalo vlastne toho, že tá prvá, že tie dva biele kamene, ktoré sú tematické, tak by mali konať ten prvý ťah a posledný ťah v riešení. Donc, une encyclopédie terme. Velimovic et Valtonen, il y a 4 façons de faire les cycles. Il y a 4 façons. Donc, open cycle, closed cycle, complete cycle et incomplete cycle. Podľa toho, ako cykly poníma encyklopédia kompozičného šachu od Valtonena a Velimoroviča, tak vlastne dá sa vlastne hovoriť o 4 rôznych podobách cyklu, povedzme. A prvý je otvorený, čo je vlastne v našom ponímaní, má to taký ten špirálový charakter. A potom je uzavretý, čo sú v našom ponímaní cyklické témy. Potom je úplný, to je vlastne v tom treťom riadku, to je napríklad kompletná vlastného téma, prefázová. Alebo nekompletný, ako je napríklad v tom riadku poslednom, čiže iba dve fázy napríklad. Čiže normálny váčný. Normálny váčný, jasne. Du thème dans l'encyclopédie des ouvertures, alors la définition de sigle elle est très vague, pas précise, puisque on peut avoir, parce que dans le thème que je propose, c'est très précis, donc obligatoirement il doit avoir un cycle complet ou réciprocité. Vlastne v tej idei, ktorá bola navrhnutá, o ktorej sa tu bavíme, sa vyžaduje, aby ten cyklus bol buď recipročný, teda vlastne to nie je cyklus, ale vlastne dvojfázové niečo recipročné, alebo aby tam bol uzavretý cyklus, ktorý je kompletný.
Maintenant, tableau des possibilités. Takže tu máme teraz nejakú tabuľku možností, Alors, čo sa môže diať. into A, B, B, A. Takže v prvom, keď je dvojťahový pomocný mat, tak A, B, B, A, to je bežná výmena bielých ťahov. Three solution, A, B, B, C, C, A. A potom je tam cyklus bielých ťahov, alebo štvorfázový cyklus bielých ťahov. Maybe doublet, A, B, B, A, A, B, B, A. A potom je to vlastne zdvojené, A, B, B, A, B, A. Okay. In 2 half tree, A, B, B, A, but O, A et B no present in 2. A v trojťahovej podobe sa vlastne vyžaduje, tam je to aj uvedené, aby tie biele tematické figúry nehrali v druhom ťahu bieleho. To znamená, oni zahrajú prvý ťah, potom niečo iné sa zahrá a potom sa zahrá tretí ťah. Tematickou figúrou zase. Ešte by som sa rád opravil, to čo som povedal, to úplne prvé, to nie je recipročná zámena ťahov, lebo práve sa vyžaduje, aby tie ťahy boli odlišné, ale je to vlastne recipročná zámena figúr, ktoré ťahajú v prvom a v druhom ťahu bieleho. Ale musia práve, že konať rôzne ťahy. I was just explaining that I've just made a wrong translation because I've told that the first possibility is reciprocal change or just inversion of white moves, but it is not. It is inversion of white pieces, but they have to do different moves. Yes, different moves. Yes. Alors, complete here at BC, BCA, BCAB, or complete in full move, but it's possible. I'm not sure. RD, CD. Takže vlastne v tomto prípade tu sú nejaké ďalšie možnosti v trojťahovom, štvorťahovom a sú tam uvedené aj úplné cykly, teraz ten trojťahový, ale zase, aby som nezavádzal, nejde o cyklus ťahov, ale o cyklus figur, ktoré práve, že musí ťahať rôzne ťahy a tým pádom vlastne ako keby je to také pestrejšie, očakáva sa, že to bude pestrejšie. A samozrejme o tom, že štvorťahový cyklus je možný v kompletnej podobe, tu boli vyjadrené isté jasné pochybnosti. Či sa to dá spraviť takto dobre. Now example. Samozrejme, že na to nie je príklad. Alors, Michel. To je Michelová úloha, ktorá získala minulý rok, Concours 9. Vas-y Michel, c'est à toi d'expliquer. Oh no! Okay, so I composed it in the night between the two solving and I solved very badly. Takže to pomedzi riešiteľskú súťaž to poskladal, túto úlohu. A samozrejme, že riešil úplne biedne, no ale tak aspoň má dobrú úlohu. So the idea is to have a cyclic control of this three square. Of course, it requires that you have a repeated move by the tree. Takže idea je mať cyklické pokrytie tých troch polí, ktoré Michel ukazoval C5, D4, E3. Samozrejme, že tam potom opakovanie toho ťahu král bere D4. You have the three thematic piece. You are controlling the metal square in the diagram position. Sú tam tri kamene, ktoré vlastne tie polia kontrolujú. Práve teda D4. A keby tam ten král podiahol teoreticky, tak ešte stále treba pokryť tie zvyšné dve polia C5 a E3. OK, so well, yes. So we go here. So we must Pour un cercle. yes. So we interfere on Michel text. So we have this group control this square, this group control this square, and this group control the rest. Takže toto je vlastne jedno riešenie. And of course, this is excluded because of the check to the king. So the Tour C1.
So the first move control B square, the second move control B square, and okay, so Takže idea je taká samozrejme, že prvý ťah vždy kontroluje C5, druhý ťah E3 a v treťom ťahu to dávame. so Prerušenie, šach, král potiahne a ten má. and the last solution A posledné riešenie je zase uprostredačne. Dáma preruší, veža dá šach, král potiahne a druhá veža matuje. Okay, that's all. Takže to je vlastne kompletný cyklus a tie biele kamene vždy robia iné ťahy. So, this is important that they make different moves, all these 5 pieces, in different solutions. And next problem, Emil Krivani. Where is Emil? He will come tomorrow. So, toto je druhá úloha, ktorá tiež minulý rok Azemure zabudovala. Kde je Emil, aby ukázal svoju úlohu? Okay. Alors dans cette position-là, on a trois cases thématiques, C4, D4, E4. Sú tri tematické polia C4, D4, E4. Alors elles sont respectivement contre les cavaliers C4, D4 et par la tour. Ktoré kontrolujú tieto biele kamene. To je neviem, kto sa učí. Три solutions. Sú tam tri riešenia, samozrejme. No. First c'est cavalier C2 Potiahne koník preč. et Pustí do pola, takže môže ísť. king et bloc. No, queen. Čiže je tam blokovanie na D3, kde si treba vybrať, čím sa bude blokovať a zároveň král biely v svojom prvom ťahu, v druhom ťahu bieleho zrušil krytie pola, na ktorom bude potom matovať biela veža. Nevidia, perché ta ricerca è jasné. Druhé riešenie. Flight. Uvoľnil teraz E4, král tam vylezie. Take. Zobere dámu. Teraz zrušil krytie. Bishop. Musí zase strelec. Veža matuje. Bloc in Mr. Square. And the last. V poslednom riešení bude král na D4, áno. Ide veža na C8. Doberie na D4. Bielý odblokuje, zruší krytie F5, bráne slyšeta. Teraz musí ísť koník. Skutečne to neuveriteľné.
To je nádherné. Ok. To je nádherné. Et ensuite, ça doit être Encore plus facile, hein, la forme noire. Kde to bolo? No, to bolo tiež na turnaji v Ostrode minulý rok na kongrese, kde kde vlastne Emil bol aj s Tomášom. Bol druhý? Štvrtá, piatá cena. Škoda, nevidím prvú, aby som to bol Tam na nečistota v tom poslednom blokovaní. Tam ten koník nielen blokoval, ale aj prerušoval. Akože tak, no, to si také. Ale Aj ten cyklus, to krytie vežou na D4 tam bolo skompromisované, už tam skočil koník, tam bolo dôležité, že tá veža kryje D5 a nie D4. ale ide ten cyklus v prvom rade. Tak ten tam je, no, ten bol tematický. A zase nejaké roky tam boli. Cyklus, aby hral ešte a tieto ostatné. No tak to aj ostatné hrajú, tak to bola prvá. Nebolo to zle. Bolo to krásne, to bolo živopičné. Avant de commencer le problème, alors l'idée, depuis tout à l'heure, je montre que des formes blanches, white form. To bude teraz v bielej podobe, inými slovami, ťahať bude čierny. Et la position qu'on va examiner, c'est la forme noire. Aha, to som ja povedal pôst. Čiže tie, čo sme doteraz videli, tak boli vlastne, že biely tam robil ten cyklus a teraz to bude také, že čierny bude robiť ten cyklus. Ťahajúcich kameňov v prvom a v druhom ťahu, lebo to musí mať druhým ťahom a má tu 3 riešenia. Okay. So it was a problem by Marion Carwell, and he has to go from the FEI, and I have to, because there are lots of cooks, I have to correct it. So my name is not a problem. Takže pôvodne to bol teda problém Mariana Kerbuela, ktorý mal veľa vedľajších riešení a Michelovi sa podarilo ho opraviť, tak preto tam aj jeho meno. So the idea is to occupy 2 squares with 3 pieces cyclically. So Takže ide vstúpiť na 3 polia a s 3 kameňmi cyklicky, čiže first the occupation of D6. keď je veža na D6, tak And then the occupation of D5. a kráľ na D5. The white play is not easy, it is functional. Takže biela hra nie je nejaká úžasná, tá je len ako keby doplnok, aby to fungovalo, tá čierna hra. Prosím? Aby bol mal, hej. So we have first rook on D6, then no king. Teraz keď kráľ ide na D6, The queen on D5, no? vyťahne kráľom, And king. príde dáma B8. Finally, you can find the 2 black moves. Teraz zase prídete na to, ktoré sú dva čierne ťahy. The queen, no, on D6. Takže kráľ, najskôr dáma ide na D6 And the rook on D5. a keď veža zablokuje, tak príde tento mat. Alors, this problème est original. Pour Memorial Rudenko. Čiže tu máme jeden problém, ktorý je zatiaľ originál pre Rudenkov memoriál. Et c'est lui qui. C'est ce problème-là qui m'a fait examiner l'idée d'Ostroda et de la revisiter de nouveau. Takže vlastne vďaka tejto úlohe, keď si ju skladal, tak prišiel na to, že stojí za to trochu zamyslieť na to video, ktorá bola predpísaná v Ostrode a trošičku ju ako keby rozšíriť alebo zlepšiť tak, aby pokrýval aj takéto prípady. Okay.
By the way, I asked David if it was no problem to show something but he told me that the director of the tournament was also the judge, Mr. Semenenko. It's strange, but so the judge knows the problem anyway. Okay. But, len Michel len vysvetlil, že normálne by sa teda origináli takto nemali ukazovať ešte v nejakej tejto, ale že tým, že už to pokašľali aj samotní usporiadatelia, že už rozhodca aj tak vie, že je to tento problém od Abdelazida. Takže to nie je až taký problém. So it is not a problem to show the lecture. You are the judge? No. Semenenko, I Alexandre Semenenko. He's the one to say the problem, and also the judge, so it's not... Takže to, it's not enemies. No tak to je síce pravda. A je to anonymná súťaž? No už nie, lebo rozhodca a usporiadateľ je ten istý človek. Takže skôr je len o to, že či tá úloha bude... Presne, preto sa pýtam, že keď by nebolo vysvetlé, tak potom vlastne mohla k dispozíciu niekde. What happens if the problem is not awarded in the tournament? Je demande qu'est-ce qui se passe si Je l'enverrai à Patmat. Ok. Donc, ce problème-là, il va montrer un cycle A, B, B, C, C, D, D, A. Takže tu budeme mať cyklus štvorkrokový, teda A, B, C, D, A. Marié avec ma lecture de Compass. Takže bude to spojené s ideou, ktorú ukazoval na prednáške v Belehrade, ktorá sa volala Kompas, ktorá je pomerne komplikovaná. Et tous les maths sont modèles. A všetky maty budú modelové. Fausse solution. Je to štvorník. Dame Twin. Výzva druhý tak. To musí mať druhý ťahom, áno. A. Čiže beža ide na B5. Kráľ zoberie. A strelec matuje. Peknejšie už by tam bola výzva. Tak. Dvojník je, keď sa koník chodí na A6. Teraz ide koník na to isté pole, na ktorom išiel král v prvom riešení. Elpin. A, B, B. Teraz ide zase strelec niekam inám. Koník odskočí. C. Aj jazdec C5. Teraz dáme koníka na F8. Now Queen. Teraz dáma G3. Knight. Ide ten koník, ktorý na zobere. C, D. Teraz ide vežama. Posledný dvojník je, keď sa ten koník premiesne na C6. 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 No rook. No. Rook should start. No. Right. Ten. Yes. D. Un pin. Ale som mu dovolil. The compass team. Tá téma kompasu. King E4. Knight E4. King E3. Knight E3. A tá téma kompasu je vlastne v tom, čo je namalované na žlto.
lebo vlastne král v jednom nejakom poloťahu, či napríklad v druhom ťahu čierneho, chodí na nejaké polia a zase v iných riešeniach iný biely kameň chodí zase na, alebo iné čierne kamene chodia na tie isté polia a tu chodil král. Donc je termine par cet exemple, I finish par maybe my next lecture for compass. Takže končí týmto príkladom svoju prednášku a možno, že by nám na budúce porozprával o tom kompase. Thank you. Thank you. Explain what is the principle of compass. What do you call compass? Maybe on the diagram it would be fine. Le tableau, il explique bien l'idée. Táto tabuľka vysvetľuje tú ideu kompasu, že čo vlastne rozumie pod kompasom v takomto pomocnom mate, ktorý má aspoň 4 riešenia. To je dôležité povedať. C'est le nord? C'est le nord? Áno, sever. Le nord, yes. Sever. Le nord, c'est le problème en 4 solutions. Une folle solution. Takže má tá úloha 4 riešenia. Vous avez 2 coups de roi, D5, E5. Takže máme dve polia, D4, D5 a E5. Et dans les 2 solutions suivantes, il faut 2 coups noirs sur les mêmes cases visitées par le roi. Takže v nejakom, vlastne v prvom ťahu dvoch riešení na tie polia ide král a v druhom ťahu iných dvoch riešení na tie polia idú nejaké figúry. Ça c'est le nord. To je sever. L'est, Východ. all move in est. Všetky ťahy sú na východe, to znamená, všetky ťahy sú druhé. Čiže král chodí na tie dve polia a iné figúry chodia na tie dve polia, štyro riešenia. South, the king is sud. A to je vlastne, král je na juhu, čiže to, čo ide druhé, je na juhu, to je téma juh. L'ouest, a západ je zase, že všetko sa deje v prvých ťahoch. To znamená, dve polia, raz chodí král, raz chodí figúra. A takto to je len taká, by som povedal, taká nejaká kostra, na ktorú sa dá kadečo naviešať, taká formálna kostra. So I just explained that this is like, for me, my understanding, this is like a formal skeleton that should be completed by some meat, something interesting. The compass. Lebo to je kompas. Tak, ďakujem. Máš niekto? Ja by som sa opýtal, prípadne teda, maybe I would ask a question, maybe Michel, if it's not clear. These examples that were shown are mostly quite new. Only one was older. This by Michel and Marianne, or the other way, Marianne and Michel. Have you done research of the past of this team? Et donc il dit que ce que tu as montré, à part l'exemple avec Marion, c'est des problèmes récents. Est-ce que tu as fait une recherche sur ce thème dans le passé, si vous avez réalisé le thème spécifique, géocyclique le géocyclique. Oui. Dans ton exposé, quoi, tu as montré des exemples récents. Est-ce que tu as fait des recherches, s'il y a eu des exemples quand j'ai proposé le thème, c'est vrai que j'ai pas dans ma recherche, il n'y avait pas de problème là-dessus. Oui. When you proposed it in Ostrada, there was no problem. Et ben, tu vois, il choisit in Ostrada à Ostrada, donc. Mais par contre, pour les deux coups et les force de tout mouvement dans the mouvement. Ça c'est c'est venu après. Oui, donc tu as fait une nouvelle recherche? C'est que juste, je voulais que le thème vie, pourquoi je l'ai mis en 2,5 et 3. Oui, mais à Ostrada, tu avais fait une recherche
pour les 2,5 et 3. Oui, voilà. Mais est-ce que tu as fait une nouvelle recherche pour les 2 et 3 Eh ben, parce que sur WinCloud, c'est difficile de faire des recherches. Ah, ok. It reminds me the film of yesterday, but we need the subtitles. But the subtitle is short. Ja som rozumel. I have understood. Mais pour le thème de Compass, I have maybe 200 problems in Compass. Okay. Because it's very simple. 200. Takže 200 úloh. taký sumár z tej diskusie by mohol byť, že teda vlastne v čase, keď pripravoval Abdelaziz turné v Ostrode, tak si pokúsil sa urobiť rešerš pre 2,5 ťahové a 3-ťahové pomocné maty a nenašiel v podstate prakticky žiadne príklady, takže niečo poskladal ako príklad a použil to. A potom vlastne, keď rozširoval tú ideu na 2- a viacťahové, tak takisto vlastne nerobil nejaký rešerš, nejaký dramatický, takže je možné, že existujú nejaké staršie príklady, ale je celkom možné, že najmä v tých viacťahových pomocných matoch táto idea takéto hry, figúry na rôzne polia v rôznom čase na začiatku a na konci, že nebola veľmi vyskladaná v pomocných matoch. Pokiaľ sa týka témy Kompas, tak naopak na ňom robil rešerš prebežne a má 200 príkladov, takže tá je relatívne jednoduchá a teda naše ich veľa, dá sa to aj kaďako kombinovať. Juste pour le terme d'Ostroda, sur WinCloud, il y a cycle of piece, cycle de pièces. Mais il n'y a que 20 problèmes. Et la plupart, ce sont des problèmes Firik de Václav Kötőzovič. Že vlastne vo WinCloud existuje taká téma zadefinovaná, práve že cyklus kameňov, a kde je 20 úloh, ktoré majú tú vlastnosť, ale všetko sú to exoúlohy od Václava Petešovca. Ale no áno, I have said this. Vašek ani si nevedel, že si našiel orientáciu. No, to som nevedel. Kompas. Nie, kompas nie, ten cyklus figur. Sorry, tak nenašiel si. Nejaké ďalšie otázky? OK. Thank you very much. Merci beaucoup.